Dnes vám ukážem, ako zlepšiť vaše BIM procesy spoluprácou cez BIM Level 3 cloudovú platformu. Stručne o mne. Volám sa Pavol Naď a s kolegami posledných 6 rokov vyvíjam túto platformu BIM Plus a viac info o mne nájdete na LinkedIne. BIM Plus je produktom spoločnosti Alplan a patrí do skupiny Nemeček, Nemeček Group, ktorá je so silným portfóliom BIM nástrojov. Určite poznáte produkty ako Solibri, Bluebeam a ďalšie. Rád by som pripomenul, že BIM je metodika spolupráce nad digitálnymi virtuálnymi modelmi budov. Jedná sa najmä o komunikáciu relevantných informácií medzi účastníkmi projektu. A teda Alplan BIM Plus ako BIM Level 3 platforma umožňuje vám, profesionálom, naozaj neobmedzenú, dá sa povedať, odkiaľkoľvek spoluprácu nad združeným modelom v cloude. Nemusíte si nič inštalovať, je to všetko dostupné priamo vo vašom webovom browseri, či už na vašom laptope alebo tablete. Dobre, dôležité je povedať aj, čo nie je BIM Plus. BIM Plus určite nie je len obyčajné CDE, ktoré by sa dalo predstaviť ako správa dokumentov a negrafických alebo grafických súborov. Vieme, že celý priemysel dnes prechádza transformáciou z BIM Level 0 cez BIM Level 1 až po Level 3. Od 2D dokumentácie vľavo, ako vidíte, po súbory s 3D modelmi niekde v zdieľanej zložke, niekde v databáze firmy, respektíve na zdieľanom serveri. My sme sa dostali s BIM Plusom už o krok ďalej. BIM Plus je inovatívna platforma, ktorá ukladá všetky objekty a informácie do databázy v cloude. Ako vidíte, BLM, to znamená, že Building Lifecycle Management počas celého životnosti budovy sú tieto informácie uložené na cloude a viete k ním pristupovať. Tiež máme integrované web služby a tzv. Data Hub. BIM Plus out of the box prichádza s rôznymi aplikáciami, ktoré sú integrované ako multimodel, koordinácia s revíziami, potom správa užívateľov, modelov a dokumentov a je to podľa štandardu ISO 19650. Tiež by som zdôraznil napríklad projektový manažment. Viete sa s vašim Microsoft projektom pripojiť priamo na BIM Plus a uploadnúť si váš projekt priamo na BIM Plus. A viete si potom pozerať priebeh prác napríklad. Samozrejme, ako väčšina BIM riešení, máme aj manažer úloh, ale máme aj unikátneho správcu atribútov, ktorom si viete riadiť informácie na vašom projekte. BIM Plus je Open BIM platforma, ktorá pracuje s formátmi, ako sú IFC a BCF, vo všetkých ich verziách. BCF slúži na výmenu informácií o úlohách s viacerými stranami, s tretími stranami. Ako vidíte tablet na prezentácii, nad ním vidíte postavičky. Sú to rôzne profesie, ktoré sa zapájajú do stavebného procesu. Od architektov, cez stavebných inžinierov, až po, dá sa povedať, až po investorov a konečných užívateľov. Všetci majú určitý benefit z BIM Plusu. A je to aj vďaka BIM Plus API, ktoré sa pripájajú na aplikácie tretích strán. Ukážeme si teraz nejaké ukážky. A za chvíľočku. Napríklad máme aplikácie ako je Revit, do ktorých sme naintegrovaní, alebo máme Bentley a máme ďalšie aplikácie, ktoré sú, ako som spomínal, predinštalované ako keby na našom webovom riešení. Potom máme partnerské aplikácie tretích strán, ktoré si viete spustiť nad našim modelom. Celý benefit modelu na BIM Pluse je prístup do tohto ekosystému aplikácií, ktorá ušetria čas analýzou modelu v cloude. To je naozaj veľká výhoda, kedy viete za zlomok času zanalýzovať, napríklad urobiť statickú analýzu vášho modelu. Tuto máme ukážku Spacewell, je to správa budov. Nedávno sme s nimi integrovali naše riešenie. Vidíte ukážku 3D modelu. Okrem toho integrovali atribúty a revízie. Teraz si ukážeme krátke video.
Jedná sa o spoločnosť Faro, ktorá robí skenovanie point cloudy. Čiže tuto vidíme ich aplikáciu a 3D prostredie, respektíve fotku priestorovú. A s ňou sa napoja na náš 3D model v BIMPulse. Tuto vidíme 3D model v BIMPulse a tie spoty, tie body, ktoré vidíte, tam sa pripájajú, kde majú miesta skenovania. Čiže toto je len jedna z mnohých aplikácií, ktoré máme na BIMPulse. Dobre, viac si môžete pozrieť potom aj v slajdoch, ktoré dostanete. A teraz by som rád prešiel už na samotnú ukážku koordinácie na BIMPulse. Jedná sa o rýchlu ukážku a ide o spolupráce medzi BIM manažerom a TZB inžinierom. Takže začíname založením projektu na BIMPulse. Je to jednoduchý klik tlačítka. Založíme si projekt, ktorému môžeme dať viaceré atribúty. A do každého nového projektu treba prizvať určitú skupinu ľudí. Vytvoríme si skupinu TZB a prizveme do nej nášho TZB inžiniera. Vidíte, že som v pravom rohu, že som teraz prihlásený ako BIM manažer, mám najväčšie práva nad projektom. A vidíte tiež, že vľavo máme rôzne ďalšie skupiny užívateľov, ktoré sú zapojené do stavebného procesu. Máme tam architektov, máme tam BIM koordináciu, projekciu a tak ďalej. Môžete si vytvoriť x skupín, ktoré potom fungujú v ich právach. Vidíme, že pozývame cez e-mail nášho kolegu z TZB. OK. Teraz sa pozrieme na dashboard. Je to taký jednoduchý prehľad nášho projektu, kde sa vieme denne pozrieť, čo je nové, aké máme úlohy a koľko máme dokumentov a tak ďalej. Ukážeme si, samozrejme, na BIMPulse je samozrejmosťou aj dokumentácia. Pripomína to vlastne systém Windows, kde si viete jednoduchým spôsobom pridať folder. Pridali sme zložku BIMAS a ideme do nej nahrať prvé súbory. Jednoducho multi-uploadom nahráme 4 PDF dokumenty. Každému z týchto dokumentov môžeme neskôr nastaviť atribúty, čo je veľmi dôležité v BIM procese. A teraz je dôležité, tieto súbory vidím len ja, je dôležité, aby som celý folder zdieľal mojim kolegom z TZB. Takže nastavíme si zdieľanie a dáme mu plné práva na prezeranie a editáciu. Takže volá sa Peter Šikovný zhodou okolností a Peter dostal teraz prístup. Dobre. Dokumenty si vieme zobraziť v takomto náhľade, prípadne si ich vieme zobraziť v tabulke, nahrať, vieme robiť revízie a tak ďalej. Dobre, teraz si ukážeme upload modelu v CAD-e. Tuto sa pozeráte na Alplan, kde máme urobenú integráciu. Jednoducho si vyberieme projekt a model a uploadneme to na cloud. Trvá to niekoľko minút a model je na cloude. Otvoríme si cloud, tam už vidíte zobrazený model. Po kontrole poviem, že tento model je fajn a chcem ho zdieľať s ďalšími kolegami. To znamená aj z TZB, s každou profesiou. Takže máme druhú revíziu modelu uvoľnenú. Teraz TZB inžinier príde a ide pridať jeho model. Pozrie si architektúru a môže začať pracovať v jeho softvere. On používa AX3000 a používa IFCčka na upload modelov. Čiže zase sa bavíme o združenom modele a tu tejto výhode, že nie ste závislí od žiadneho softveru u nás. Momentálne sa prepol do modelov a vidíme, že architektúru má dostupnú na prezeranie, ale do TZB vie aj nahrávať modely. Čiže nahrá si jeho IFC modely AX3000. Jedná sa veľakrát o gigabajtové súbory, čiže ich spracovanie môže zabrať určitý čas. Po spracovaní je náš TZB inžinier Peter informovaný o dokončení uploadu a spracovaní modelu na BIMPulse. Vidíte, hore mu už blíka notifikácia. Takže mohol by sa pozrieť, ako vyzerá táto koordinácia medzi našou architektúrou a TZB. Otvára si model a zapína si ďalšie modely, ktoré zapína si TZB v podstate. A vidíte, že tento 3D model má pokračovať zobrazovanie. Viete si nastaviť farby. A každý jeden objekt si môžete rôzne zobraziť.
Teraz si povedal, že áno, je to OK, tak ako som chcel. Idem to posunúť BIM manažerovi, aby to skontroloval. Čiže áno, dáva mi úlohu, aby som skontroloval, koordinoval jeho, či už sa jedná o vykurovanie alebo ventiláciu, pridá ma tam, zadá mi to ako úlohu a nastaví mi nejaký dátum, dokedy to treba dokončiť, v podstate deadline a nakoniec dá tomu nejaký typ úlohy. Čiže teraz zverejní úlohu. Medzičasom si ako BIM manažer pracujem v Alpláne, navrhujem si, pozerám, kontrolujem a zrazu mi príde úloha, ktorú vidíte v ľavom paneli, čiže máme aj úlohy integrované v tretích stranách. V úlohe je napísané teda, že model bol nahraný a treba ho skontrolovať, takže som sa rozhodol ako BIM manažer, že idem urobiť kolíziu. Vidíte, tu je obrovská výhoda 3D modelu, že viem si v reálnom čase pozrieť to, čo vidí kolega niekde kľudne na druhej strane sveta, presne ten istý pohľad. Čiže vidím, že áno, modely sú nahrané, tak idem urobiť kolíziu. Nastavím si predefinovaný filter. V tomto prípade sa jedná o všeobecné objekty a MEP, respektíve TZB. A spustím kalkuláciu, ktorá zaberie niekoľko sekúnd. Toto vlastne vidíte v reálnom čase, túto kalkuláciu. A vidíme aj notifikáciu o dokončení kalkulácie. Prejdeme si topológiu stavby a pozrieme sa, že či máme niekde kleše. A vidíme, že všetko je v poriadku. Mohol by som teraz task odsúhlasiť, ale ešte si skontrolujem pre istotu. Počul som, že je nejaký problém tuto o vjazde do garáži. No a idem si skontrolovať, že či máme nejaké kolízie. Áno, vidíme tam nejakých 5 kolízií. Jednoducho si aktivujeme tabuľku a podľa presahu, podľa veľkosti klešu ideme vyšetrovať, že kde je problém. Čiže vidíte tam také 3 alebo 5 kociek a aby ste to videli lepšie, tak si nastavíte priehľadnosť. Teraz jasne vidíme, kde sú kleše. A po aktivácii klešu si vieme zadať novú úlohu na nášho kolegu, ktorý sa na to môže pozrieť. Čiže tu sme si ukázali na jednoduchom prípade clash management. Porovnávanie revízií. Toto je veľmi unikátna funkcia, kedy na BIM Pluse máme viaceré revízie modelov a multimodelov s viacerými disciplínami. A vidíme, že porovnávame dve revízie teraz. Revíziu 2, revíziu 1. A dostali sme výsledky objektov, ktoré boli zmenené. Že vidíme, že bola posunutá priečka a bol zmenený otvor. Čiže vidíte tam bledomodro a tmavomodro, dve rozdielne revízie v čase. A vidíte aj vymazané projekty, ktoré boli objekty miestnosti. A takisto pridané tieto nájazdové steny. Čo je obrovská výhoda, teda jedna z základných pilierov BIM-u je aj teda výmena informácií. A keď kliknete na túto zmenenú stenu, tak vidíte, že v jednej revízii bol materiál Concrete Stone a v druhej revízii je iný materiál. Čiže toto je ďalšia veľká výhoda. No a posledná ukážka je Excel plugin. Do Excelu si nainštalujete jednoduchý plugin, stiahnete si ho z nášho webu. Inak môžete si to potom vyskúšať cez BIMPulse.net. Máme aj bezplatnú verziu na testovanie. No a teraz dostaneme všetky objekty na stavbe a kontrolujeme si konkrétne túto, kde je zmenený atribút. Chceme ju nájsť na stavbe, tak klikneme na ten jeden objekt a vidíme, že sme ho našli. V podstate zhrnutie benefity BIM Plusu. Je to vysoká dostupnosť, škálovateľnosť a mobilita. Naozaj môžete ho používať kdekoľvek. Je to jednotný zdroj dát a dlhodobé úložisko informácií. Je tam kompletná správa práv užívateľov, dokumentov a modelov podľa najnovšieho štandardu ISO 19650 a obrovská výhoda je analytické aplikácie tretích strán. Naozaj ušetríte kopec času a uvidíte aj integrácie v rámci konferencie Alplana z CIA. A ďalšia výhoda je jednoduchosť naozaj pre každého a nezávislosť na softverovom riešení. Nemusíte sa báť z dlhodobého hľadiska, aj keď máte model 20 rokov,
Stále máme rovnaké informácie dostupné aj v budúcnosti a nezáleží na žiadnom softveri. Ďakujem vám pekne a teším sa na vaše otázky.